up vlog? The vlog. Guys, guess who's back with náš dnešný mím. lebo Karina nie je ryby. Ale hej guys, takže dneska vás zdravíme z Japonska. Hey guys, kúkajte na náš set. Guys, takže ochutnali sme túto rúžovú vec, to je reálne, že Dosť dobré. dosť dobré a ideme ochutnať tú Túto smaženú. fritezovanú. Dáme si to do sojovej. Hej. No poď puky. Also, Paličkový majster. Paličkový majster. Paličkový majster. Prečo som vykrikla na celú reštauráciu? This shit is actually really good. Je to celé veľmi dobré. Reálne, guys, ja som pokakaná z týchto vecí, ale je to actually strašne dobré. Som to ukážem ale. Ukážem to. Takže je to brutál. Choďte ochutnať Edokin vegan Ja si myslím, že cena, kvantita, a 11 €. je to tak. Dobrú chuť Bratislava. Ideme sa ďalej. Aj celé sme to zjedli. No, ešte jedno. No, akéže boli Vianoce, tak ho. Ja som Veronike taký malý darček, ktorý bol, že handmade. Ono to je, že objednané, ale handmade. Ja mám strašne zlú motoriku a ja nie som dobrá s malými vecami, takže ja som sa s týmto tak držila 2 hodiny a prst som si popálila, ktorý ma doteraz akože ešte trošku boli. Ale anything for her, takže open this shit. Also, I just want to have a A ešte aj round of applause meno for- tu máš napísané. To. Hashtag unbox with us. No, čo si to je. OK, so. Mne to za to skôr, alebo to dostať za to, ešte mám tam, takže takto. Počkaj, ja si dám quick vodu. Dobre, stojí to dobre. Takže máme tu takúto glass kocku, lebo Veronika sa rada na seba pozerá, ale it does something. Môžeš to zapnúť. Ešte? Keď už sme pri tých dekoráciách do izby, tak ja sa ti toto... So pretty. Hej. Ja som to videla na TikToku, to je krásne, thank you. Pôjde na poličku. Aby si akože mal viac dekorácií v izbe. I think it was a success. A toto som tam všetko sama lepila, tie steny som na seba nevedela nalepiť, takže to robil To Franko. akože to si objednala, ale musela si to postaviť. Áno, a mi to prišlo, že s týmito vecami, s lepiacimi páskami, prišlo mi to s týmito skličkami. Ešte ja som musela tie svetielka navliekať do každej kvetiny individuálne. A ešte tam máš také trávičky, ja neviem, čo tam musela lepiť, ale to sa ti trošku odlepá. Ale hey guys, takže success, hashtag ho, najlepší Ježiško a môžem sa pozerať na svoj reflection. Hashtag ho, aha. Hashtag aha. Hey guys, ešte sme do čajovne. V čajovnej, tak my si ešte sadnú na maču. Karin má už dneska druhý taste test. A o pol hodinu sa vidíme v čajovni. Je to tak. Je to tak. Ja vám idem dať matcha taste test. I never had this healthy stuff. Ale aj z tejto čekuši reálne sa napiť, nielen penu. No. And I understand why I never do. Bruh. Ale ne, akože obvykle by ma normálne, že asi naplo z toho. Ale je to také, že I wouldn't. Lebo to nie je sladké. No, hej. Guys, sme v čajovni, máme hry vybraté.
Musím sa vyzuť. Guys, takže sme tu, hej. A ja vám idem prečítať z tohto jedálneho lístku, že oni tu majú, že bláznivá top ponuka. Ja neviem, 7,20. Je mi to jedno. Chcem to nechcem. Neviem si vybrať toto, nechám sa prekvapiť. Funny. A potom je, že problémy rôzneho druhu. Niečo na mňa lezie, vyprošťovák, je mi teplo, chcem zmenu, potrebujem nakopnúť, nemám čas, nie som smedný. Ja sa budem najbudnejšie. Reálne som vám toto všetko dobre prečítala. Sa rozišli, lebo ona, akže neviem, či je jebnutá. Bože. No. To je India, Veronika, je to sign. A toto neviem nič. To je Mexiko. A hráme štátne, ona. Pexeso. Okay, nepamätám si, kam si dala to Mexiko, ale pohodičke. O, počkať. To bolo tutok. O to sme boli, guys. Choďte si To je taká mini... Choďte si kúknúť vlog. Neviem, jak sa to dáva, ale skúsim vám ho sem dať, ale asi nedám. Choďte si kúknúť môj Belgium vlog, aby ste nás videli s touto pamiatkou. A ja som tu dojebala, lebo Veronika to sa zúhadne teraz, takže thanks. Takže prišli nám čajky. Máme, že zelený, čínsky a máme, že Stresím Olega Šimona, shoutout. Počkaj, guys, máme naše čajky. Guys, môj taste test 3, hashtag mliečna vec, hashtag nemám rada mlieko. Okay, it's not that bad. It's not as bad as my fuss over it. Thank you for the attention. Thank you. Tretíkrát dneska. Počkaj, utreme to tu, lebo je to tu trošec mokré. Hej, toto Pexeso je strašne super, ešte nikto nemá ani jeden pár. Alebo to musíš mať triple pár, hej. A úplne si to tu užívame až gossip session. Ako? To nie je pre mňa. Kúkajte na moju kopu. Kúkajte na jej kopu. Mám, že jedno. Španielsko. A to bolo náhodne. That's a Mhm. match. Mhm. OK, aspoň malý match. Malý matchik. It's getting intense. No aj Ale stále vyhrávam ja. But it's getting intense, hej. Dobre, poďme na to. Ne, toto fakt. Toto som nechcel. Aj toto. Ne. Okay. Ja sa chcela to Zambiu otočiť. Dobre, tak teraz ti otočím random seračky, aby som ťa zmilila. No poď, ukáž sa. Vylosuj si Zambiu konečne. No. Hej, ona bola menšia. Reálne tu podľa mňa strašne veľa Idem ja. vecí chýba. Idem ja. Jaj, prepač. Tu strašne veľa vecí musí chýbať. OK. To bolo pure šťastie. Toto už sa nezopakuje. No, tak Poľsko máme, hej. Ale nemáme tretiu vec k Poľsku. Ani sme nevideli Poľsko. No reálne sme nevideli, ani neuvidíme, lebo asi chýba. Future kids, whatever you do, nechoďte na železnú studienku, keď sú minus 4 stupne vonku. Šmíka sa. And obviously, take the camera. Neopovážte sa ísť bez bundy. Neopovážte, hej, ale počkajte. Ale
ale je to tu gorgeous a tam budeme opekať leto 2025. You wait for us. We would like to welcome you guys to our adventure and the place we have found. Your auntie is very happy about being here. Prosím vás, nechoďte na tú scénku, fakt nepočúvajte ju, prosíte sa, tam je zastávka, tam. Počkaj, I'm gonna slide. Tak ako volám sanitku pri takomto tempe. Hey future kids. Začne točnička šťastie. Dúfam, že budete prírodní, zdatní ako ja. A Des ein. pokračujeme na Lanovka Nové Mesto. Ja sa spýtate ty. Guys, zabijeme sa alebo nie? Stay tuned. By the way, ďalšia nedela sa ľudia korčulujú na lade. Dnešnú nedelu... Môžeme sa opýtať, dosť to drží? Možno. Povedala dosť, no. Tak tam položí iba nohu. No Alebo ja mám? No ideš. Tak tu máš. Tak ale choď vyššie tam, aby sme sa akože vymenili, chápeš? Počkaj, podám ti ruku. No keď mi podáš ruku... You good? Guys, what is happening? No počkaj, mi podáš ručku pekne. Guys, my sme reálne na jazere. What the fuck? Ha? Nachádzame sa na železnej studničke. Future Kids. Toto. A my budeme takto hrať hokej. Hoover. Som povedala, že ideme až na lanovku. A že taký ujo, že dobre, že prejdete jazero. Prešli sme prvé jazero a že tam je ďalšie, tak sme išli. A že Veronika, what the fuck, it's frozen. A ona, že nebudete to nemôžu. My stojíme na jazere. Mimochodom, ja nemám bundu, mám pod tým iba sveter a tielko. Jedom zima, ale... Ideme na čaj. It's worth it. It's worth it, right? To si na stromy. Ale že je to worth it. Je to také. Uznaj mi za pravdu. Thank you. Careful consideration, flipping the coin. Sme skončili v Papa Turkish. Máme kebab a ja mám nejakú tureckú polievku z červenej šošovice. Čerstvej. Guys, koň nám povedal, že chodíte na Indiu a my sme skončili na kebabe. Lebo ja som povedala, že no tak India. A ona že no tak toto. Čiže Hey guys, another Sunday, another hangout. Boli sme hrať bowling a to sme zabudli natočiť, takže vám dám TikTok. You give me no reason for me to stay close to you. Tell me what love is still. How are we still breathing? It's never for us to choose. Oh. A teraz ideme do street goodu tradične. Veľmi sme si užili bowling. Bolo to, že na Trnávke a išli sme z Trnávky peši až sem. A hey guys, stay tuned. Na to smoothie. No. Smoothie minus 14:32 sme prišli do street goodu. 1. Vidíte zatraň? 14:30. I've been waiting all week for that shit. Vidíte? Oh well. Takže Ešte vlog bol celkom krátky. A
See you next time. See you next time. So vlog. Wow! Úžas! Úžas! A ješ. Guys, takže jsme na biliardě. Bro, ty čo robíš? Jak se tam mám? Guys, dali jsme comeback. Hey vlog. We have dessert for today. And that is Dubai covered strawberries. Bruh. Okay. Reálně blonde at moment. Anyways, let's taste it. Oh, this is pretty big. Iba tu jahodu som napríklad, tu či trčí napríklad jahoda. I like to eat, musím urobiť. Áno. Kde zmizlo naše? Tak to robíme s ďalšou jahodou však. This is actually approved. Vlog look. Lollipop. A ja premýšľam pomôcť. The sun has set. A prišla tam jedna a povedala, že... Guys, we were just too hungry today, but we're gonna go on another journey, so come with us. Hey babes. Počkaj, okay. We're gonna do a taste test, bro. Tak. Nepíšu tu jednotku. Nepíšu? No, nepíšu tu, že nič. Takže... Zloženie. Múka, Ja... pšeničná. Ok, ale nepíšu jednotku. No čo? How is it? Mám iba peniaze. Nice, sladké. I can nano. Oh? Oh, či bude lepšia crumble. No. Is it better than crumble cookie, lady?
Počkaj. By the way, je zabalená celá v deke, hej. Vonku je podľa mňa tak minus 4 stupne, ale v pohode. tak 4 stupne. Ale Karin má double bundu. Dvojnásob, no, toto. Personally, I like this red velvet more than the crumble cookie one. Damn. Crumble, you fumble. No, ty. Ale dobré. Ale podľa. Je to dobré, je to sladšie a je to fajn. Guys, kúkajte úplne. Máme tu toto si zvrácam hlavu. Ale fajn. A ešte ideme do Doris. Dubai chocolate, you wait for us. You better be there. The vlog. We are somewhere where no one would find us. Literally. Type shit. Listami. Reálne. Bro, Pozri. to je úplne, že majestic. Proste my sa tu úplne slníme na lanovke. 10 out of 10 recommend. Sup vlog. Ok, máme dve veľké tieto. Máme nejaké, jak sa to volá, burrito, No. neviem niečo. Mexican kitchen. Hej. We have the Bratislava Castle. How did we get here? Don't ask. To... A máme, aby ste videli, hodinu 20? No. 15? Zapil som. Myslíte, že ho stihneme? A myslíte, že bude? Stay tuned. Dobre. OK. Takže Karin si dala burrito a ja som si dala nejaké Bowl. bowl pulled pork alebo pulled OK. niečo. Yep. Let's taste this. Ah! Okay. No jasné, ešte bubble tea ti to prekotí. Ne. OK, Chipotle, is this you? Is this you? Wow. Jak to dáme, aby to nalietalo? Dáme to do tej tašky. OK. Ešte vrátilo. OK, ho. Dobre. Oh, wow. Dobre. Dáš tam aj toto, prosím. Bon appetit. Dobre. Ideme. Ja ani neviem, čo tam. Je to Chipotle. Mal si Chipotle? Nemala? Dorothy tam nechcela ísť. Guys, this is actually so fucking good. Ešte tam nejaká reštika. Ešte pôjdeme na nejakú tiramisu. Pôjdeme na Bolt kolobežku. Áno, tam nás čaká. Už sú tam dve? Pôjdeme na jednej. Prečo? To pôjdeme na jednej. Stay tuned. Ale nemáme pekný sunset, ale aspoň toto máme pekné. Ale však... Guys, this is not green screen. Green screen free. Shout out CapCut za úžasný green screen. Hey vlog, Na budúce. are you ready to see the sunset update? Are you guys ready? Zero. Oh yeah, hell yeah, so pretty, Dark so blue. freaking pretty. The sunset. 8. Well, nemôžeš všetko vysť. Ale tá bodko, lebo už sú tam 4. Brosky, stále tam boli 4. Bola tam jedna. Nie. Sú tam 4 tie oranžové, ale bodka je tá zelená. Ja viem. No?
Ináč akože najlepšie miesto ísť na bodkolobežke, lebo vôbec tu není Rubikový chodník. Ale na ceste. Kurva. No jasné, po ceste pôjdeme ešte na nejaký autobus. Anyway. Who's gonna stop me? Ja budem za tým riadením, ty budeš sa odo mňa If držať. this does not come out and you just find this video, tak asi nás zabila, že bodkolobežka. Please. A ideme vygoogliť, že jak zmenšiť iPhone Stories. Bro, jakže jak normálne vymažeš. Tak. Není pičovina, čo? No. Môžeme sa kývať tým ľuďom. Dole. Lebo aj hore kúkaj majú veci. Ne, ale to je nejaký kapo. Však ho do piče je mi zima. OK. Do čajovne ideme? Flashback. End of flashback. Veterné podmienky. Ešte, že mi Veronika dojesla mikinu, lebo by som sa bola zabila rovno. Ja keď som to napísala, tak ja som si tam začala, ja som mala pocit, že bez rukávové vodička, som si to vedela. Bro. A thank God I did. Well, Tričočku prišla panička. Bro, ešte jedna vec tu padne. tak čo? Končím. Tak čo? OK. Končíme, guys. Tak čaute. Tak čaute, vidíme sa na kolobežkách dole. Ja myslím... Čo? Nič. Dobre. Dobre, no. Tak nič. Ale fúka mi cez gate, jak tu ležíme. Bro, tam je nejaký couple. Kúkajú sa na I hope you go through his phone. Možno nemá story. Reálne. Prejdi mu cez telefon. Kukni si tie vymazané albumy. Hidden. Tak. Bye bye. Vlog, guess who nám zrušil date? Date Crashers. Baby, I've been there before. I was at the point where all I really wanted was someone, and now I'm still hanging on. I was at the end of every tether, waiting for what once was. Čau do vlogu. Čau do vlogu. Proste poďte. 30 centov na minútu! Vlog, sme tu! A je tu java! Dobre, není. Dobre, tak tvikujem. Ľudia. Mám piči ľudí. Dajú. Čaute. Dobre ti to ide. Pozrite, našli sme jeden jam. Raz čo? Že sme okolo tohto chodili vždy, keď sme tu boli, ale Vždy to bolo zavreté, ale guys, vylepte pána všetky nám.